doktorka to pochopila, že ak chcem prežiť, tak musím byť aspoň na chvíľu bez manžela. Pozrite, samostatná izba je síce dobrý nápad, ale bodaj by nie. Veď je to tu skoro ako v kúpeľoch. Aspoň nepočúvam Vikinka. Miláčik, chýbaš mi. Pani Sikorová, ale samostatná izba váš problém nevyrieši. Váš manžel a jeho závislosť na láske je vážna diagnóza. Ja viem, pani doktorka. Ale buď sa zblázním, keď ostanem s chorým chlapom, alebo... No, alebo ho opustíte. A keď sa mi bude vyhrážať samovraždou... To vám urobil? No, tak možno by bolo najlepšie, keby ste ho nechali padnúť na úplné dno. To je niekedy jediná vec, ktorá dokáže človeku pomôcť. Pár poriadnych faciek od života sa niekedy zmení na tú najlepšiu terapiu. Možno máte pravdu. Nechám ho padnúť, aby som nepadla ja. O nie. To bude Emanuel, už mi volá, kde som. To určite nie. Na iske sú mobily zakázané. Klient. Čo som nestihla obliadku. Ako? Ruší jednoizbak. Zarezervovaný. A prosím vás, kde presne je ten jednoizbak? No dobré.